V tejto časti školenia sa budeme venovať správnemu postupu v prípade podozrení na neobvyklú obchodnú operáciu. Najprv si však zopakujeme typicky rizikové situácie. Tie môžu nastať v prípadoch, ak zamestnanec dílerstva počas identifikácie alebo v súvislosti s uzatváraním obchodu spozoruje znaky podozrivého správania identifikovanej osoby, a to najmä v prípadoch, ak sa osoba odmietne úplne alebo čiastočne identifikovať, ak odmietne predložiť požadované doklady totožnosti, ak predloží nedostatočné doklady, alebo doklady, ktoré sú poškodené, prípadne doklady, ktoré vzbudzujú pochybnosti o ich pravosti, ak existuje rozpor medzi údajmi, ktoré osoba tvrdí alebo predkladá, a údajmi zapísanými vo verejných registroch, ak osoba odmietne uviesť, či je alebo nie je politicky exponovanou osobou, ak ide o osobu s fiktívnym sídlom v Slovenskej republike, ak ide o osobu s nahláseným pobytom alebo sídlom na obecnom úrade, ak viacerí klienti alebo osoby majú rovnaké identifikačné údaje bez ich vzájomného prepojenia, ak vznikajú pochybnosti o skutočnej totožnosti osoby, ak existuje podozrenie z použitia finančných prostriedkov, ktoré pochádzajú z trestnej činnosti alebo činnosti nasvedčujúcej praniu špinavých peňazí, prípadne financovaniu terorizmu, ak klient nekoná vo vlastnom mene, ale koná za neho niekto nastrčený, napríklad tzv. Biely kôň, ak automobil, ku ktorému sa má vzťahovať financovanie, je registrovaný na meno maloletej osoby alebo na meno seniora a v skutočnosti ho používa iná osoba, alebo ak je dôvodom čerpania úveru údajná pomoc tretej strane. Aký je teda správny postup vo všetkých týchto alebo v iných podozrivých prípadoch? Podozrivú alebo neobvyklú situáciu nahláste prosím kontaktnej osobe Mercedes-Benz Financial Services z obchodného oddelenia a zašlite jej podpornú dokumentáciu. Skutočnosť, že ste nahlásili skutočnosti poukazujúce na podozrivý obchod, zachovajte v prísnej tajnosti a neposkytujte o tom žiadne informácie identifikovanej osobe ani žiadnej inej osobe zastupujúcej klienta alebo samotnému klientovi. Zamestnanec obchodného oddelenia Mercedes-Benz Financial Services postupí informácie na kontaktnú osobu zodpovednú za AML na AML officera. Následne je možné, že budete dostávať ďalšie inštrukcie od Mercedes-Benz Financial Services. Napríklad vyžiadať dodatočné podklady od klienta, pozdržať obchod, v prípade obchod neuzatvoriť. Opäť platí, že v žiadnom prípade neoznamujte svoje podozrenia zákazníkovi. Berte na vedomie, že ste povinní zachovávať mlčanlivosť o podozreniach na neobvyklú obchodnú operáciu, inak sa vystavujete riziku pokuty až do výšky 3319 eur. Ďalšie informácie o problematike AML získate na stránkach Ministerstva vnútra v časti Finančná spravodajská jednotka a rovnako na stránkach Národnej banky Slovenska. Blahoželáme! Práve ste absolvovali tréning zameraný na opatrenia proti praniu špinavých peňazí.